V bránke Spartaka, ktorého uvítala skvelá futbalová atmosféra, nastúpil na miesto avizovaného Ivicu Kralia Miroslav Hrdina. Jeho spoluhráči prvýkrát roztlieskali divákov v 10. minúte, kedy rýchlu a kolmú akciu zakončoval po Ďurišovom centri a Hruškovom priťuknutí Kožuch. V 15. minúte dali o sebe vedieť aj hostia, ale Hrdinové netaktické vybehnutie stačil v rozhodujúcej chvíli napraviť Senegalčan Amdy. O ďalšie 4 minúty už štadión Antona Malatinského vybuchol gólovou radosťou. Postaral sa o to kapitán domácich Peter Doležaj. Jeho delovka z priameho kopu znamenala vedenie 1-0 a zároveň aj zmazanie náskoku Sarajeva z prvého zápasu. V 34. minúte vyšla Spartaku ukážková kontra. Bernát ideálne načasoval prihrávku na Kožucha. Ten sa pekne zbavil obrancu a trafil pravú žrť Alajmovej bránky. Domáci bavili divákov aj naďalej. Aktivitou hýril najmä Ďuriš. Po jeho centri hlavičkoval nebezpečne v 40. minúte Bernát. Keď sa o chvíľu na to ten istý hráč opäť nepresadil, odchádzali mužstva na prestávku za stavu 1-0 pre Trnavu. Na aktuálny pohľad na dianie v Trnave hovorí, že Spartak inkasoval tesne pred koncom druhého polčasu a tak po výsledku 1-1 postupuje do ďalšieho predkola Sarajevo.